Dobrý večer, dobrý večer. Ján Dobrík, herec, kto by nepoznal samozrejme. Najnovšie, teda aby sme začali takým niečím aktuálnym, v Slovenskom národnom divadle sa chystá premiéra, alebo už bola. Premiéra už bola. Premiéra už bola, ale aké je to predstavenie? Predstavenie je od autorky Dei Loher. Ano. Je to súčasná nemecká autorka a predstavenie sa volá Nevina. Nevina, čo tam hráš? Hrám tam mladého homosexuálneho lekára. No, tak čo už, nie? No. Nie je ťa na tú rolu škoda? Nie, práve nie. Naopak, ja som veľmi vďačný za to, že som mohol byť súčasťou niečoho takého, no, pretože tak v obsadení je povedzme 20 prvotriedných slovenských hercov a herečiek, od ktorých som sa mohol naozaj iba niečo naučiť, takže ja som veľmi vďačný. Ty si veľmi slušný kolega, ktorý sa aj chodí pozerať na tých starších asi v tom národnom, lebo povedzme si, je to tvoja prvá rola v Národnom divadle? Prvá rola po ukončení vysokej školy. Áno, počas výšky sme tam ešte boli v takých malých úlohách, no, nejaký komparzík, ale teraz 8 rokov je to, čo som po škole, 8 rokov je to, čo som v Žilinskom mestskom divadle zamestnaný a je to moja, od tej doby, ako som v Žiline, tak moja prvá úloha v Národnom. No a v tom Žilinskom divadle, ako si hovoril, že ty si člen Žilinského divadla, tam aké hráš postavy? Veľmi dlho som hrával postavy takých tých, ako by som to povedal, sebavedomých, za svojím cieľom jasne si idúcich mužov. Ano. A to sa prelomilo postavou kniežaťa Miškina. V Dostojevského Idiotovi som dostal hlavnú titulnú postavu, hral som idiota. Ano. A to bolo teda... To nebolo treba hrať, no. Krásna skúsenosť a tam vlastne pri tomto predstavení, ako pri prvom, som dostal také niečo naozaj proti typológii, proti tomu, ako sa človek na mňa pozrie, niečo si predstaví, milovník, alebo sebavedomý, alebo hromotlk, ale introvertného idiota. Tak dobre, idiota, to si ešte povieš, že áno, ale introvertného. To bolo také. No. Prosím ťa pekne, no ale ty, že Žilina, seriál, Národné divadlo, ty musíš veľmi často pendlovať, lebo ty žiješ v Žiline teda tam? Áno, žijem v Žiline. Kým ešte robím iba v našom divadielku, v Žiline je to všetko v poriadku. Áno. Lenže seriálik sa točil v Bratislave, Národné divadlo, ako všetci vieme, je tiež v Bratislave. Takže z tej Žiliny treba 200 km prísť do Blavy a z Blavy potom 200 km sa vráti domov. No ale toto si robil veľmi dlho a ja myslím, že to aj nejaké zanechalo na tak, tebe. Tak áno, bolo zdravotné problémy, bolo prosím niečo, ťa. Áno. Ja som paradoxne som sa naučil šoférovať, až keď som mal 25 rokov, čo je dosť neskoro. A od tej doby som nabehal toľko kilometrov, ako keby som šoféroval od 10. A minulý rok, je to vlastne takmer presne rok, som na to doplatil, no, však neviem, mám o tom hovoriť? Áno, doplatil som na to, veľmi veľa som šoféroval a zarábal niečo, som povedzme, peniaze. My sme ľudí vystríhali teda, aby tak veľa nepracovali, no. Nezarábajte peniaze, nešoférujte. No a čo teda? A mal som pásový opar. Preboha, čo to je? Viem ja, no, nejaká pliaga. Pliaga, pliaga. Väčšinou to ľudia mávajú, čo som sa dopočul, niekde takto pod ramenom alebo na chrbte. Áno. A ja som mal to nešťastie, že som to mal na hlave. A to všetkých... A to je akože imunita oslabená. Je to oslabená imunita, je to pod vplyvom stresu fyzického, psychického nátlaku. Sa to jednoducho tak nejak vyplaví, je to vírusové ochorenie. Ale tým, že som to mal na tekvici mojej, tak jednoducho všetci kompetentní ostali takí trochu v pozore, že čo to znamená a čo to prinesie. Uh-huh. A preto som aj 2 týždne bol v nemocnici, preto som aj podstúpil vyšetrenia, ktoré nie sú tak úplne štandardné pri tomto type ochorenia, no ale zvládol som to a som tu, žiadna recidíva nenastala, takže bral som to ako varovný prst, ano. Trošku som tak spomalil, už nie na úplne všetko poviem áno, aj sem ma lákali ma dlho, ponúkli mi, že ma dovezú. Ja som povedal, že v Žiline to natočíme. Janko, prídeme k tebe domov. Stôl tam máš, sedačku tiež, natočíme to u teba doma. Áno, ale no. Do toho celého potom zasiahla aj moja manželka, ktorá povedala, choď. Nie, Marcina doma nechcem. Takže som tu, ale to pracovné tempo som zvolnil. Veľmi správne. No, tak to má byť. No a keď už sme načali rodinu, už to nejak tak uzavrieme, čiže manželka. Áno, manželka. Manželka, áno. Ako manželka, dlho? No, bude to rok, čo sme manželia. Áno. A je to 15,5 roka, čo sa poznáme. To fakt? To fakt, áno. Je to ste vedeli? Nie, aha, nevedela to, no. Nevedela, je to moja spolužiačka zo strednej školy. Taká smutná teraz tu sedí, no nevadí.
Spolužiačka zo školy? Áno, áno. To od ktorej, teda od druhej poznáte? Z základnej školy? Od strednej školy sa poznáme. Áno, z Banskej Bystrice, my sme obidvaja Banskobystričania. Ja som potom odišiel akože svojou cestou životnou, ona svojou a niekde sme sa priamo v Žilinskom divadle, nie že niekde, priamo v tom divadle sme sa opäť nejakým spôsobom stretli. Ja, tak ste neboli tých 15 rokov spolu? Nie, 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 my sa iba poznáme, poznáme sa tak dlho. A ona je tiež herečka? Nie. Nie. No nie, nie, ešte, že čo? Nie, nie, moja manželka je ekonomka. Ekonomka, správne. Správne, lebo my herci... Idioti, čo si budeme hovoriť? Potrebujeme niekoho doma. Presne tak. No, no a potom tvoje tiež nejaké? Áno. Áno? Áno. Teď musí byť čerstvé nejaké? Tak čerstvé, povedzme, plus minus. Mám 2,5-ročnú dcérku Nikolku. Áno. A... priletí Bocian. Gratulujeme. Zatiaľ nebudem ďakovať. Držíme palce. Necestuj tak veľa. Dobre. Ale vidíš, ako sa to odrazilo? Prestal si viacej cestovať? A hopšup. A hopšup, no. Milovník však. A už to aj bolo, no. No a prosím ťa, dcéra, ona ťa, no, asi nie ešte, vníma ťa už v televízii a tak, alebo... Vníma, hej? Ale oveľa viac vníma tie printové záležitosti. V novinách. Áno, v novinách, alebo v časopisoch. V telke, keď ma vidí, povie, aha, oco, a už sa ide hrať s Mimoňom väčšinou. Oco. Ale tú printovú, keď to vidí niekde vytlačené, to si tak akože cení podľa mňa, alebo ja neviem, že čo to v nej vyvoláva, prečo si to cení viac, ako keď ma vidí na tej obrazovke a tu sa pohybujem akože doma v obývačke a tu sa pohybujem v telke, to ju až tak neberie. Ale keď má ten papier, keď to môže tak držať a stláčať a potom sa mi tak príde sa mi pochváliť, že aha, čo ja mám, aha, oco. Nemaluje ťa alebo niečo, vieš? Niečo? Maluje všetko. Áno. Krásne kreslí, krásne. Áno? Áno, naozaj. Škoda, že tu nemám žiadnu ukážku, ale ja si dokonca jej kresby fotím, aby to ostalo nejakým spôsobom uložené. Dobre, že hovoríš. Lebo aj ty fotíš. Áno, fotím. No, ale fotím. Ty fotíš aj kolegov svojich. Áno, fotím. Veľmi pekné fotky, naozaj. A to vám teraz ukážem. Mám tu pár fotiek a môžeme to okomentovať po prípade, odkiaľ to je, kto to je a tak ďalej. Takže poďme na... No, tohto sme tu mali minule. Áno. Chlpatý Milo. To je z čoho? Je to z nášho divadelného baru. Pretože z baru? Milo, z baru, áno, áno. Je to z baru. Milo v našom Žilinskom divadle hosťuje v predstavení Zločin a trest, takže sa stretávame a dovolím si povedať, že sme s Milom kamaráti. Áno, Zuzana Kronerová. Takmer. Nie, či nie, pardon. Zuzka Fialová. Zuzka Fialová v popredí a v pozadí. A Studenková. To bola Landlová, samozrejme. Áno, áno. Landlová, pani Landlová to bola. A to je kto ale? To je Je to Višňa, áno. Višňovský, áno. To je z čoho? To je Višňa. Z natáčania seriálu. Matúš Kvieti. Kvieti. Tuším, že tu už u teba bol, neviem, či nie. Bol, Matúš tu bol, áno. Áno, z divadelnej šatne, príprava na divadelné predstavenie u nás v Žiline. A toto je... Toto je mladý Kroner. Ale Šalacha? Je to Šalacha, áno. Šalacha, áno. Je to Martin Šalacha. To je z akého predstavenia? Je to opäť o tých koníkoch. Celine Dion. Neuveriteľne krásna, neuveriteľne talentovaná žena, ktorá si zaslúži obdiv každého. Veľmi pekná fotka, to trošku premýšľa. Áno, áno. Anička Javorková predtým samozrejme a tu máme... Janka Oľhová. Prosím ťa, no, tohto sme tu tiež mali. Áno, Ľubko. Ľubo Pavlovič. To je nádherný typ na fotenie, pretože v tej tvári je naozaj všetko. Výborná fotka, naozaj. Ďakujem. Krásne. No a rodné mesto. Je to tak, Banská Bystrica. Toto je jedna z mála fotografií, také nejaké akože krajiny alebo niečo, a je to infrafotografia. Bola aj nejaká výstava, alebo nechystáš sa? Sám sa nechystám, ale jedna bola. A tie fotografie jednoducho uzreli svetlo sveta, boli vytlačené, videla ich verejnosť, pravdepodobne sa páčili. Ale čo je pre mňa také akože zadosť učinenie, že sa páčili ľuďom, ktorí na tých fotografiách sú. A to je veľmi ťažké. Keď fotíte ľudí, odfotiť niekoho tak, že aj ten dotyčný si povie, áno, tu vyzerám k svetu. Alebo, nedaj Boh, tu vyzerám lepšie, ako samého seba vidím v zrkadle. Nehovoriac o hercoch a herečkách, hej? A o toto pre mňa bola taká príjemná spätná väzba, že tí ľudia boli akože naozaj prekvapení, že tento netalentovaný chlapec zo Žiliny toto? Super. Tak ja som ostal taký prekvapený, že sa to ľuďom páči. No, pekné fotky však boli. Krásne. No.
ty do dabingu nechodíš veľmi. Ja nemám tvoj hlas zafixovaný v dabingu. Nie, no bol som v dabingu dvakrát. Áno. A je to veľmi jednoducho pochopiteľné, že prečo. Prvýkrát som tam bol... To bolo ešte na Vysokej škole muzických umení tu v Bratislave, bol som prvák a mnohí moji spolužiaci a konškoláci už mali menšie alebo väčšie skúsenosti s dabingom. Skrátka a dobre, raz ma zobrali, že poď s nami do toho dabingu. Tak som prišiel do dabingu, bolo nás tam asi 8 v takej čakárničke, mali sme si rezervovať 4 hodiny. Tak som si rezervoval 4 hodiny a 3,5 hodiny som takto pozeral na tú volávku, že kedy zaznie moje meno. Nič. 3,5 hodiny som bol takto v krči, dotrémovaný a nič. A po 3,5 hodine režiu toho dabingu vtedy robil súčasný riaditeľ činohry Slovenského národného divadla, pán Polák. Polák, áno. A z tej volávky zaznelo, prosím vás, pán Krátky, zavolajte toho mladého. A to som asi bol ja. Tak som prišiel do toho štúdia prvýkrát, v ústach sucho, pod pazuchami mokro. A pán Polák vedel, že som tam prvýkrát, takže mi to všetko pekne poukazoval. Toto je mikrofón, tu to budete vidieť, on ten obraz bez zvuku, tu si dáte slúchadko, tam to počujete. No a potom vidíte ten časový kód, ten máte aj pri texte, vaša postava je športovec 2. A keď ten časový kód sa bude zhodovať s tým, čo je na televízore, tak poviete ten text. Ten text bol ho, ho, ho. Tak športovec či Mikuláš? Text. Ho, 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 pomlčka ho, pomlčka ho. Na skúšku mi to celé raz pustili, lebo že som tam prvýkrát, tak budem mať tento bonus, že si to môžem tak nejak pozrieť a predpripraviť. Tak sa pustila telka a v tej telke bol záber na športovca, americký futbal, skóroval, veľmi sa tešil takým tým úprimným americkým niečím. Takto. Áno. Treba povedať, že v dabingu je veľmi dobré, keď sa vaše rozprávanie zhoduje s tým, čo je na obraze. Áno, to je taký základ vlastne dabingu. Áno, lenže ja som ho preskočil, pretože športovec 2 mal prilbu. Aha. Naozaj nebolo treba robiť nič. Len keď sa spojí časový kód s časovým kódom, povedať ho, ho, ho. Takže sa to celé spustilo. Áno. Pán Polák povedal, no nech sa páči. Zapla sa telka, rozbehol sa ten časový kód. Ja som si dal takto slúchadko, zasvietila červená a ja si hovorím, že poď. Poď, povedz to! No poď, dáš to! Len už to povedz! Už to bude neskoro, už si to mal povedať. Zhasla sa telka a ozvalo sa, no, umelec, nehnevajte sa, ale vy už hráte, lebo ja som nepočul nič. Nie, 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 pán režisér, som v poriadku, len trochu ma... Tá červená ma trochu vystresovala. Ešte raz vás poprosím, áno. A že, no, tak to som zvedavý, poďte. Zapla sa telka, rozbehol sa časový kód, dal som si slúchadko, zasvietila červená a zo mňa vyšlo niečo akože... Ho! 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 Telka sa zhasla. Do volávky. Prepáčte, ale vy... Ako sa volá? Prepáčte, Dobrík, vy nie ste sova a nie ste v lese. Samozrejme, nie som sova, nie som v lese. Poďme, už som to chytil, pán režisér. Rozbehla sa telka, rozbehol sa časový kód, dal som si slúchadko, zapálila sa červená a zo mňa... Ho, ho, hú, touchdown. Zhasla sa telka a z volávky sa ozvalo... Pán Krátky, poďte do štúdia, potrebujem predabovať toho debila. Vtedy ja som pochopil, že kamarát, tadiaľ to vlak nejde. A ten dubbing som si pripísal na dlhý zoznam vecí, ktoré ja v živote nedokážem robiť. No, to nemôžeš vedieť po jednom ho, ho, ho. A takto to my nenecháme, ho, ho, ho. My tu na teraz verejne skúsime, už sme to raz robili s Dominikou Kavašovou, ak si pamätáte, kto ste videli, lebo ona tiež nedabuje. No. My si to tu teraz vyskúšame, prosím ťa, ktorý herec by ti sedel a po dnešnom vysielaní ti zaručujem, že ťa zavolajú na jedného z nich určite. Takže poďme na to, tak si to pozrime. Daj mi si, Leon. Vy ste počúvali tú príhodu z dabingu ľudia? Tu na to máš... No. Tak nastavený si dobre, taký zarastený trošku, no. No. Tento Harry Potter je trošku, by som povedal, no, čo?
chceš sa zahrať na kúzelníka? Tak vieš čo? Ja ťa asi pomilujem. A potom zmiznem. No, niekedy musíš teda aj v inej farby pleti dabovať herca, tak napríklad hodil by sa ti, podľa mňa, Eddie Murphy by sa ti hodil. No! Počkaj, tak toto je nejaký divný Eddie Murphy. A tak čo mám robiť? Ahojte. No? Teraz sa neusmievam, to som si len dal príliš veľa botoxu. Toto je moja prirodzená face. Inak, viete, ako sa pozná prirodzená a prírodná blondína? Neviete, čo? No tak, že keď učiteľka zotrie tabuľu, tak ona vygumuje zošit. No. Tak sa napasuj na Leonarda. No ale počkaj, porast máte rovnaký celkom. Vidíš, to normálne sedí, trošku väčšiu bradu máš. Oh, sorry, sorry. No? Tak ale pri predávaní si nerobíš ho-ho-ho. Ďakujem mame. Ďakujem otcovi. Ďakujem priateľke. Takéto filmy sa hádam ani nedabujú. A keď tak do nemčiny. Ja. Komm schon. Komm schon, meine Kleine. No a v neposlednom rade teda by som chcel poďakovať Petrovi za to, že ma sem pozval a za to, že sme spolu mohli stráviť túto dabingovú chvíľku. Ďakujem. Tak. Dobre, no. Jan Dobrík. Perfektne. No a ja mám taký nápad, že keby sme si tu na vymysleli nejakú reklamu. No, bude hanba, no. Tak hanba, no tak... normálne vymyslíme dnes tú kampaň. Dobre. Kampaň alebo reklamu, jedno s druhým. Tak dneska si myslíme tiež také niečo, čo vlastne bude veľmi pozitívne. Ešte neviete, že čo? Aha, panik. No ja, dobre, no nie, no tak takto. Takto panika, to urobíme. Vy ste teda kreatívny riaditeľ. Dobre. A my traja sme herci, ktorí výsledok chceme, aby to bola televízna reklama. Áno. Máme v televízii, tak bude to televízna reklama. Výborné. Máme tu športovca, máme kapelu, ktorá dodá nejakú hudbu reklamnú. Ja idem teda ku vám a vy poďte ako taký náš guru reklamný, že čo ideme robiť? No. Základom je si povedať, na čo by to mohlo byť? Na čo by to mohlo byť? Dáme si takú ťažkú výzvu. Tak niečo ľahké si dajme, keď tu máme Dominiku. Robíme si... To si ako myslel? No nie, no že ako ľahšiu tému. Že ja neviem, aký výrobok taký, čo... Keďže máme pozadí knihy, knihy? Tak dáme si takú, že... Ja tak to nebudú erotické pomocky, dobre, nie, to sme... Ideme robiť kampaň na knihy a to je naozaj tá vec, že máme ako keby klasický produkt kniha. A teraz, ako zmeniť pohľad ľudí na knihu? To no. Znamená, že našou úlohou je kniha. Kniha. A keď začneme nejak robiť kampaň, tak veľmi dôležité sa povedať si volá sa to, že insight, alebo nejaký vhľad do cieľovej skupiny. A to znamená, že aké majú ľudia problémy s knihami. Majú čas ich čítať? Nemajú čas ich čítať? Zrazí ich auto, keď idú na prechode s tou knihou? A to je ako keby, že hľadáme presne také, že body, kedy tá kniha môže zasiahnuť do toho života, nejako ovplyvniť a zlepšiť napríklad. To znamená, že našou úlohou teraz nie je urobiť takúto klasiku, že kniha najlepší priateľ človeka a tak ďalej, a naozaj nájsť nejaký keby, že nový význam tej knihy. Mhm. Tak ja by som povedal, že ja neviem, no tak kde čítame tie knihy? Asi od toho by sme sa mali odraziť. Výborne. Pri milovaní.
Tak to musí byť dobrá kniha. Tak to... no? Čiže Dominika pri milovaní číta knihy ľudia, napríklad. Ľudia videli, že fakt sú aj pútavé knihy. Pútavejšie ako... A to si si teda akož zahrať s kolegami, hej? Teraz tu... Lebo... Ja som tu zašportoval. Veď máme tu kapelu, pár divákov, no, ale... Si, tak si to vyskúšame, túto verziu? Že sa milujeme s Dominikou a... A prídeš športovec. Športovec slogan urobí. Dominika poďme, sa tvári, že nie. Dobre, poďme ďalej. Ja sa už predstavujem. A s kým? A s kým? A s kým? No koho by si obsadila do tej reklamy? Dobre, my tu nie sme, no. No jeden by bol manžel a druhý by čítal v skrini. No. Trojuholník. No kto je manžel teda? Ty. Dobre, tak vy choďte do skrine. Nevážne, tu je skriňa. Tu je akože skriňa. A vlastne ja viem, v čom bude pointa. Že vlastne pointa bude v tom, že on potom vyjde zo skrine a my budeme spolu čítať. Vieš? Ale vlastne ako dobrú knižu budete byť tak vždyškať. Hej, že vlastne je to... No tak... Neviem, poďme si to vyskúšať, no ja neviem. Určite, alebo... To chceme vidieť však. Tak my sa akože milujeme. Bude to len pred kamerou, to je v pohode. A ty čítaš pri tom? Nie, skôr ten milenec ako to bolo? Bude čítať v skrini. Milenec, všetci čítajú. Tak ja sa milujem s tebou. Akože sa milujeme, no tak nebudeme to tu. No ja už som v skrini. Ty si v skrini, no. My sa milujeme a ona pri tom číta. Yeah. Zlatko, ako ti je? Počkaj. Sám som úplne zvedavý, kam to do... Ja tiež nerozumiem, lebo kam dnes prídeme ešte. Že kde je ten moment prekvapenia, keď manžel, je, manžel je tu, milenie... No, ale vieš čo, už mám toho pokr... Ty furt čítaš! Áno, ráno si čítala, na obed si čítala, večer čítaš. Tak si prečítaj aj ty. Aha, a to nie je zlá kniha. Vidíš? A už mám pointu. Nie, už mám pointu. Milenec otvorí skriňu, aj so mnou len číta. Dali sme. Akože... So mnou len číta. To je... No. A potom si... A potom čo? Potom si všetci spolu traja sademe pod jednu deku. Pod deku. A vy budete držať knižku, ja budem piť čaj a budeme takto spolu všetci. A tak kniha sa bude volať manželské trojuholník, alebo milenecké trojuholník. Krásne, krásne. Áno. A končí to, že čítame teda všetci a... Máme sa radi. To je pekné. A nemohli by sme sa už aj pomilovať. Tak ja vás nechám. No. Ako, nemám slov, nemám slov, skutočne, že... Úžasné. No tak a teraz poďme teda takú verziu, ako taký posolstvo ľuďom, aby čítali tie knihy, no. Aj keď toto by ťažko... toto keby zbadali, neviem, že či teda... Poďme teraz robiť niečo, čo možno naozaj, že oplnia životy ďalších Slovákov, čo bolo veľmi také zaujímavé. A keď robíme kampaň, treba nájsť ako keby nejakého nepriateľa. Nepriateľa? Nepriateľa, áno, že to veľmi tak dobre pomáha, že... No ten taký... sex v tomto prípade. Napríklad, alebo by to, že ten zubný povlak je zlý, hej. Aha. A tu, oh, čo zubný povlak do keľu? Zubný povlak. Panike. Takže ako keby... Krváca si dáš na... Krváca si áno. Zubný povlak. No. Takže ako keby, že veľmi pomáha nájsť to nejakého nepriateľa. A zároveň by to bolo niečo, čo poznáme zo života. A som si teraz akorát včera večer pozeral taký výskum, čo teraz tako, že ničí naše životy, potom sme akože unavení a zničení. A to sú priatelia, prekvapenie, obdné telefóny. No, to je jasné. No. Mobily. Som si naozaj pozeral včera taký výskum a tam bolo, že viac ako 50% ľudí zaspáva takto. Čiže ožarovaní, kúkajte do toho mobilného telefónu. Plutvy narastli už také plutvy. Úplne, že už proste naozaj, že viete, robíte takto, proste, to, no? Proste už naozaj. A je to veľmi zlé, pretože vy si blokujete pozrieť mobilného telefónu melatonín, takže vy potom neviete zaspať. Tá obrazovka naozaj spôsobuje to, že vlastne vy zaspávate s niečím, čo nemôžete zaspať, potom ste na druhý deň unavený, bolia vás hlavy a tak ďalej. To znamená, že my sa budeme teraz snažiť spraviť to, ano, aby čiže... ľudia vymenili mobil za knihu. Za knihu. Zaspíte s knihou.
A to je obrovský trik v reklame, pretože vy sa spojíte ano. Niečím, čo je väčšie ako knihy. Lebo je oveľa väčšia téma ako knihy, práve ten dobrý spánok a ten nepriateľ. A každý teraz skôr žije s tým telefónom ako s tou knihou. Takže my sa musíme spojiť s tou celebritou, čo je teraz ten obľúbený telefón. A poďme si teraz povedať také, že čo tak robíte vy s telefónmi? Čo si pozerávate? Nejaké sociálne siete? No, Dominika. Asi Facebook. Facebook no, však. Asi najčastejšie. Dobre, Facebook. Takže Dominika. Ty potom povieš do kamery, včera som mala v posteli 5 hercov a režiséra, dnes nevládzem. A tam čiže je teraz... čistú pravdu. Dobre, presne, takže... lebo si s nimi, my vieme, že si s nimi bačitovala na sociálnej sieti, ale divák proste uvidí úvodnú vetu, ktorá je taká, že... Včera som mala v posteli... včera som mala v posteli 5 hercov a režiséra, dnes nevládzem. Sociálne siete, videá, pozerá si počasie, keď idete na druhý deň behať. No dajme tomu. Dobre. Takže správy, dajme. Ejha. Smola, máš počasie. Nie. No. Každý večer rozprávam s moderátorom správ. A tu vidím fanúšika volejbalu. Kde? Dominika. Ja som niekedy kreatívni ľudia, oni vidia. Hrával volejbal závodne. Ano. A fanúšik, som to hovoril, že fanúšik beach volejbal. Potrebujeme takú niečo, že masovejšiu, takže tu máme, že... Zaspávam s celým tímom beach volejbalistiek. Áno, do či druhej nie? Noci som ležal s celým volejbalovým tímom. No dobre, no. Ležal som do druhej noci s celým volejbalovým tímom. A na konci ešte musíme takéto posolstvo, ktoré všetko ľudí zasiahne. Ja to potom skúsim nejak zhrnúť, ja strašne rýchlo hovorím, takže dobre. Som to vlastne nemal hovoriť, ale... Som to vlastne štvrtý, som tu ostal. Mám šťastie, že nehrám. Takže obetujem sa potom. Včera som mala v posteli jedného... Ešte raz? Ten jeden ti nejde nejak do úst, počúvaňa. Len masovejšie scény. Iba jedného. Včera som mala v posteli jedného režiséra a 5 hercov. Ja už nevládzem. Každý večer zaspávam s moderátorom hlavných správ. Včera som spal s celým volejbalovým tímom. A príde hlavný hlas, ktorý povie: mobil do postele nepatrí. Nečetujte, nesurfujte, nepozerajte videá, užívajte si s knihou. Ale ty ešte vlastne učíš na Vysokej škole muzických umení? Áno, to máš pravdu, to máš pravdu, tak toto si pekne na mňa vytiahol. My keď sme sa stretli, tak si mi hovoril, že akurát sú talentovky, že rýchlo sa ponáhľaš. No a toto, čo prosím ťa pekne ťa napadlo, že taký profesor z teba bude? Stretol som jedného kolegu, s ktorým som bol v Nitre, ten mi hovoril, že robí akurát doktorantské štúdium u Emila Horváta, ktorého si tu tiež mal, môjho seriálového otca. A on ti ma prosím ťa pekne inšpiroval, on však to nie je zlý nápad. Si takto refreshovať trošku mladosť a sa takto vrátiť do tých študentských čias, lebo hovoril som si, že človek sa už možno v rámci toho remesla aj toho divadla, mám pocit, že niekedy už trošku opakuje a je dobre sa stretávať s mladými ľuďmi a získať novú miazgu a energiu a možno to nie je len o tom, že o ambícii, ako predávať nejaké skúsenosti, ale učiť skoro u mňa to bolo o tom, ako inšpirovať sa, že je to nejaká vzájomná symbióza, možno nejaký je trošku upírsky efekt získať znovu z tých mladých ľudí nejaký nápad a nejakú energiu a trošku sa motivovať znovu do nejakej práce a tvorby. No takže ja som sa prihlásil na doktorantské štúdie na VŠMU. Mojím školiteľom bola pani profesorka Emília Vašáriová, ktorá bola aj vlastne môj prvý pedagóg aj na škole. No a keď uzavriem ten kruh, tak z hodou okolností momentálne som už jej kolega a s ňou aj učím a máme prvý ročník herectva. Čiže z Vašáriou ty učíš herectvo? Áno, áno. Tak to je, áno, to je pekné, tak to je pekné. Pekné. Prosím ťa, ale ja som sa niekde dočítal, že strašne veľa ľudí sa hlásilo zase na herectvo. No, keď mám povedať presne ten počet, ono to približne býva okolo tých 300 ľudí. 300 ľudí na herectvo. Okolo tých 300 ľudí. Prosím ťa, pekne vediať, ja si to pamätám aj ty na tie skúšky, že hlási sa 300 ľudí, ale tak polovička sú takí dosť exoti veľakrát. Alebo tretina, no aby som teda niekomu neublížil, áno, že majú o sebe, tu to vidíte aj na tých talentových súťažiach, kto tam chodí všelikto, že okrem teda talentovaných ľudí chodí aj takýto všelijakí. Mali ste také nejaké prípady teraz?
No tak ja mám pocit, že dnes mladí ľudia už niekedy prídu a prídu s tým, tak som tu. Tak som tu. Tak som tu. Áno. Výborne. No tak berete prosím ma. Tak, že prečo chcete byť hercom? No tak, lebo som dobrý. Dobrý som. Výborne. Tak čo ste videli naposledy v divadle? Ale... Alebo čo? Nič? Prečo? Dobre, tak chodíte do kina, videli ste nejaký film? Alebo... Nie, prečo? A prečo chcete byť hercom? Lebo som dobrý. No. Dobre, viete nejaký text, alebo vám niečo, čím ste výnimočne, alebo prečo si myslíte, že by ste mohli byť hercom? Lebo som dobrý. Absolútne americké sebavedomie, proste, že tí ľudia nemajú niekedy sebareflexiu, ani nejaký pocit pochybnosti nad sebou, čo si myslím, že jeden zo základov, aby človek mohol byť kvalitný a dobrý herec, je trošku pochybovať o sebe, aby ma niečo motivovalo pracovať na sebe a vyvíjať sa ako ďalej. No. Prosím ťa, a na skúškach etida ešte je? Áno, aj po tých rokoch je stále etida. Máš chuť na etidu, lebo si sa tak zatváril, ako keby... Ja nie, tak možno by sme si tu mohli niečo ako vyskúšať. Ja som len hovoril na tom, že všelijakí tam chodia, my sme mali takého jedného na skúškach. Čiže urobte nám etidu teda bez slov, teda niečo také dramatické, že niečo sa akože deje. On začal stáť, som sa začal takto triasť. Triasol sa asi 5 minút. Potom skončil sa pýtať, to čo bolo? Orgazmus. Priznám sa, že ja som si chvíľu myslel, že to nebola zima nejaká, že Antarktída, alebo že Sibír, alebo niečo nie také. No, povedali mu dramatické. Že čaká na zastávke a že nechodí autobus na Sibír. Tam ho mal možno tiež, ale tak... Tak je pravda, že máš pravdu v tomto, že tie pohybové etidy bývajú niekedy nevystopovateľné, že čo tým mladí ľudia, čo by to mohlo vôbec byť. Oni sa pohybujú, potom priestor robia rôzne pantomimické činnosti a ty sa na to z rôzou pozeráš a netušíš, ale potrebuješ sa tváriť teda seriózne. Počkaj, tak poďme si urobiť také, chcete vidieť talentové skúšky? Kto by chcel ísť na herectvo? Chcete vidieť? No ešte sa netešte, lebo Boh vie, čo z tohto vznikne. To no, ale potrebujeme nejakého adepta, dobrovoľníka nejakého. Kto sa hlási, kto si chce vyskúšať, že príde na Vysokú školu muzických umení k pánovi profesorovi, docentovi, dobre. Tak na talentové skúšky, vy sa hlásite? Radšej dievča, že by sme čo? Tak nie, priznám sa tiež. Však, áno, no. Vy by ste? Áno, fakt? No tak poďte, veľký potlesk. No to je úžasné, zoznámte sa. Ja som Marek. Ako sa voláte? Silvia. Aj tak, ja tu mám mikrofón, že čo sa stalo, preboha. Silvia, no ale tak viete čo, aby vás bolo počuť, dáme vám mikroport. Tak to bude jednoduchšie, dobre? Takže dajme mikroport Silvii a ideme na to. Tak jak to spravím? Ja idem za katedru? Alebo... Tak ty chod za katedru, dobre, však ty si skúšajúci. Ja som ako skúšajúci, dobré. Ja budem, že doprovod tu to sú, čo? Toto si sadníme, áno. Toto sú tvoje okuliare? Môžem povedať? Áno. Ja, vaše, pardon. Vaše. Nechcete ísť? Do diaľky. Môžem, no tak, môžem vás ďaleko vidieť aspoň, hej? Tak možno budem vyzerať serióznejšie, hej, dobré. No dobre, no celý by si teda herečka. Áno. Áno? Áno. Fakt? To je vás počuť, nebojte sa. Áno. Tak si s vlasmi urobte akože. Treba zapôsobiť na komisiu, viete. No. Tak ja si dám tak na druhú stranu. No, tak ja neviem, tak ako prebieha, tak ale v rýchlosti také skrátke. Začneme veľmi rýchlo, takže aké máte číslo, prosím vás? Čo ho prebieha? Čo? No tak tých ľudí je 300, takže my vždy začneme číslami. No tak vy ste akože dvaja ste prišli, hej? Predstavme si. Ja som brat. Ja vy ste brat, aha. Ona sa hanbila. Je tak, že vy ste ju sem dokopali ako brat. Hej, áno, výborné, áno. Dobre. Dobre, tak povedzte nám, tak to je prvá základná teda taká otázka na uvoľnenie, tak prečo by ste chceli byť teda tou herečkou? Myslíte si, že máte nejaké vlohy, alebo máte nejaký talent? Uvoľni sa! Mám, rozhodla som sa. Ne, nemyslíme fyzicky, ale psychicky, aby ste sa uvoľnili. Tak, aha. Tak, dobre. Lebo ste čo? Lebo ste dobrá? No jasné. Áno, výborné. Dobre. U mňa je prijatá. Áno, ako učím. Ja neviem, či mám pokračovať teraz, dobre. No tak poďme nejak niečo. Opatrná otázka, čo ste videli naposledy v kine? Áno. V kine? Áno. No v kine, áno. Kino to je, kde sa premietajú filmy, tam je také plátno. Tak naposledy som videla SpongeBob SquarePants rozprávku. Výborné. Čo to? Taká špongia žltá. No výborné, a nechceli by ste nám tú žltú špongiu tu zahrať?
Žltá ste? Žltá, áno. To by farebné ladíce. Že by sme žltá to spojili rovno aj s tou pohybovou etidou. Ja, hej? Že prvé by bola tá etida. Predstavte si, že je, ja vám dám nejakú okolnosť, že je ráno, vy ste vstali, idete si umyť zuby, ste pred zrkadlom a zrazu vedľa zubnej kefky, aha, zubná kefka. Špongia. Špongia. Áno. Dobre. A čo tam tá žltá špongia robí? A s tou žltou špongiou začnete, to nechám na vás, čo by ste, prekvapte ma. Dobre, no tak poďte na dňa skúsiť, že ráno ste sa zobudili. Áno. No poďte odtiaľ to normálne tak pohybovať, to pohybovať teda. No, ja som špongia. Volajú ma Bob. OK, takže... Som veselá špongia, alebo... No si žltá špongia. Dokážeš zahrať žltú? Neviem zahrať žltú. Žltá, ale si mokrá špongia. Dobre? Mokrá. Dobre. Ale no, dobre, stále, no, dobre. Dobre, dobre. Veselá špongia. Tak si veselá žltá špongia. Áno. OK, takže... Čo to robí? Umýva si zuby. Ona si momentálne zuby umýva zuby, ale... To vyzerá skoro ako nejaké kúzlo. No teraz si... Teraz... No. No, no predstavte si, že s tou žltou špongiou sa... No a predstavte si, že tou žltou špongiou sa teraz chcete umyť. Dobre? Seba? Áno, seba, seba. No predstavte aha si to. No. No najprv vyžmýkajte, lebo je mokrá, a? Čak to sme dali ako... No, poriadne to... vyžmýkajte, ona je veľmi mokrá. To je make-up, bože. Áno, tak. A teraz je už suchá a áno, skúšte sa s ňou poutierať vy. Ty si vrátka, v poriadku. No, tak vidíš, to niekedy aj takéto pohybové etidy, ktoré sa nedajú úplne identifikovať. Teraz vy si umývate ráno špongiou koleno? Nechcel som vás použiť na iné partie. Neviem, či ju príjmeme. No, dobre. Tak etida dobre, nie? Etida myslím si, že dobre. Áno. Tak všetko ma boli síce, ale... Trošku ma seklo. Áno, no poďme ďalej. Tak samozrejme, mal by to byť nejaký text. Text. Ktoré potrebovali počuť, áno, od vás. Či máte nejaký, pripravený. By to bol najlepší dialog. No, tak áno, mohol by to byť aj dialog. Z tých pripravených textov ste si niečo pripravili. Nejaký dialog. Ja tu náhodou mám. Neverím. Text zo Shakespearea, nie? Také na začiatok ľahké niečo by sme si... Áno. Čertice, no ale to by si pán profesor Tim mal si zahrať teraz s ňou. Je takto? No áno, áno. Akože aby som ja trošku toho adepta uvoľnil. Trošku, áno. Napriamo. Adeptku to... hlavne, áno. Adeptku. Tu sú texty, je to jednoduché, ďakujem, no. Dobre. Áno, a keby si tak, ako ve, ty si pedagóg, aby ja som to nie, ju usmerňoval v tej hereckej práci, teda trošičku. Aha, priznám sa ti, že ja ešte už musím tiež na tie písmenka pozerať trošku aj ďalej. Chcete ja bližšie zase. Nie, ja to dám. Takže začínam. Tak si predstavme situáciu, že sedíme na káve. Áno. Nepoznáme sa. Ja čítam noviny, na ktoré nevidím. Vy čítate noviny, ktoré máte blízko. A zrazu ja vás zbadám a poviem si, jej, aké krásne vlasy. A idem textom. Slečna, nepoznám vaše meno. A netuším... Ako vy ste uhádli to moje, ale ty si mojou vyvolenou. Iha, pán profesor, no. Na vlnách rozprestri svoje vlasy, tam ako na lôžko si s tebou ľahnem. Zbláznili ste sa? No a to by sme mali insinovať, ale nie, predsa toto. Ja takto. Rozprestrieť vlasy a lahnúť si na lôžko, no tak ale, no samozrejme. Ty si mojou vyvolenou. Niekde je uča, vie čo ju čaká v seriáloch. Rozprestri svoje vlasy. Tam ako na lôžko. Tak, a samozrejme. Si s tebou ľahne. Rozprestrieme tie hlasy. Takto? Áno. Áno, takto. No. Dobre, to je prvý text, áno? Dobre. Ty robíš vietor teraz, áno? Áno. Je to dobré. Začalo fúkať, áno, áno.
Vo vetre. Áno. V tej kaviarni fúka silný vietor, áno. Takže... Zapli ventilátor. Áno, áno. Idem. Áno. Zbláznili ste sa? Oh. To čo sú za reči? Ale áno. Blázním za vami, moja najkrajšia. Idem naspäť. Áno. Voček sa vám blízka. Neslúži vám zrak? To je pravda. Slúži dokonale. Hľadí na zázrak. Pán profesor, no. Áno, áno. Už sa prestá sa kontrolovať. Áno, áno. Áno. Ja som seriózny človek, vychádzam iba ano. Z textu. Pozri sa, takto. Toto je Shakespeare, nie burlivé víno. Je takto. Ano, ano, ano. Je takto, aha. Áno. To bol zásah, to bol zásah. Áno. Čiže držme sa v intenciách autora ano, trošička, áno. Hľadí na zázrak, iste do očí. Hľadí na zázrak, áno. Dobre, no. Do očí. Do očí. Pozerajte sa tam, kam máte. Aha. Berte ja tak náspäť zase, áno. Ne, dobre, dobre. Berte ohľad na svoju budúcu ženu. Ale ona je len tieň. Na ňu. Má vaše oči nie na ženu, na ňu. Moju sestru milujete, ja som vaša sestra, moment. Ale čo, ja však sestru sestry chcem, nie túto sestru, túto sestru chcem. Počúvaj ty, kravate, si ma tu zobrala. Si sa zbláznila? To je moja, to ty si moja, navždy vyvolená, moje srdce, moja láska, moja žena. Jaká tvoja? Jaká tvoja, ty debil, ja som tvoja. Teba chcem milovať. Teba si vezmem, daj mi svoju ruku. Nič mu nedávaj. Ocem za mňu, idem za ňou povedať. Nič mu nedávaj. Pomoc, stoj. Stoj, robím to ti. Stoj. Robím to ti. Ďakujeme. Veľký potlesk, áno. No. Gratulujem, gratulujem. Krásny výkon. Prijatá. Samozrejme. Prijatá. No, to je jasné. Do druhého kola. Áno. Marek Majeský. Tých žien komičiek je predsa len menej vždycky. Ty sa tomu venuješ, sme hovorili, že stand-up. Aj ty máš nejakú takú polohu v tom stand-upe, že si v nejakej postavičke? Ja nemám alebo... treba to, čo keď tu bol Šoko, áno, tak nemám to, že keď sa otočím, áno. Tak začnem šušľať. Nie? Ale nie, nie. Ja tak rozprávam... civilne. Ja tak šušľam ako v civile. Áno, áno. Tak, no tak to by sme si mohli teraz urobiť taký stand-up, nie? Áno, chceme, super. No tak poďme na to. Luisa! Tak potrebujem na to. Napísa. Tak asi sem. Možno sa postavím takto. Je toto zvláštne, že to robím takto pred ľuďmi s pohárom vody, pretože väčšinou naša motivácia, prečo sme sa vôbec na stand-up dali, a ja takisto priznávam, je alkohol. A robím to teda, pretože mám rada víno a nemám veľa príležitostí vypiť si, keďže mám dve malé deti a jedného malého muža. Tak keď som sa dozvedela, že stand-upy sa robia väčšinou po baroch a po nociach, tak sa mi to veľmi páčilo a väčšinou dokonca máte na bare účet, čiže si môžete toho vína dať úplne koľko chcete. A je to podľa mňa aj veľmi výchovné, pretože keď idem do roboty okolo 8 večer, deťom poviem, že ide maminka pracovať a keď prídem okolo polnoci domov, tak vidia, že maminka je narobená. Takže aspoň vedia, že proste práca nie je len tak. A myslím si, že zase akože decko vína nikomu neuškodí, hej, ja mám dve decka, môžem si dať dve decka. Ja to som hovorila, keď som kojila. Teraz už nekojím, takže viem, že vypitá je sedmička, veselá je mamička. So stand-upom som začínala s Janom Gorduličom. On je vlastne STVčková tvár, známy ako Poštár Janko z Pošty pre teba. On o tom strašne nerad hovorí, preto o tom stále hovorí. A na ňom sú rôzne názory, ale málo kto o ňom vie, že je to naozaj citlivý chalan a vymyslel napríklad jednu veľmi dobrú vec. Založiť zoznamku pre mentálne jednoduchších, ktorá by sa volala Pošva pre teba. A... ono... Je to výborné, áno, Jano, zaslúži si potlesk. Lebo toto je naozaj diera na trhu. My sme to aj ponúkali po televíziách, len problém bol, že sa nám aj prihlásilo strašne veľa chybov. Len pošli žiadne. Ja by som sa aj prihlásila, len teda, ako som vravela, ja už svojho doma mám. Teda manžela prirodzene.
ale nielen mentálne jednoduchší, aj mentálne zložitý, majú podľa mňa veľký problém sa v dnešnej dobe zoznámiť. Mnohí sa uchyľujú k internetovým zoznámkam, možno to poznáte. Ja som na jednu narazila a nedalo mi to, proste prihlásila som sa tam, je tam hrozne veľa otázok hneď na začiatku. Prvá otázka bola, že aký je váš stav? A tam bolo na výber, že slobodná, rozvedená, žijeme oddelene, vdova. Mňa to celkom naštvalo, lebo mi to príde proste nefér, že tam nebolo, že vydatá. Lebo to čo je, hej? Že vydatá žena už nemá šancu nájsť si partnera na úrovni? Akože raz mladá sprosta povieš áno a teraz do konca života? Drp, Jozef Mak. No ale proste prišlo mi to nefér, takže tak som dala vdova. Lebo tak čierna zoštihluje, tak nech nevyzerám na tom rande jak krava. A celkovo si myslím, že rozvod detí traumatizuje, takže preto radšej vdova. Ja si myslím, že môj muž sa so mnou nerozvedie, pretože som mu povedala, že ak by sa teda niekedy rozviesť chcel, tak okej, ale v tom prípade deti ani neuvidím. Áno, deti ani neuvidím. Tuto veľa žien robí zásadnú chybu v týchto vyhráškach, že to používajú opačne, ale naozaj, akože to je aká vyhráška, hej, že nedám ti deti. to je na peklo, akože fakt. Mám kamošku, ktorá je rozvedená, keď ju vidím, jak zničená, vlasy odrastené, vyzerá strašne strhaná, vytrestala ho, nedala mu deti, jedno dieťa hojde na hojdačke, druhé krmi pribináčikom, ale proste ho vytrestala. Týpek na jachte 2 týždne po rozvode, party najväčšia, takže nie, myslím si, že... Tá, neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru? Ako, môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, otci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcére mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylom som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Tak, predstava, ako večer na balkóne cuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej. Do špajze zatváram deti. Pekný večer. Luisa! Tak poďme si teda zaspomínať na tie časy. Čo ste hrávali, keď ste boli teda tínedžeri? Povedz. Začnem tak zľahka. Dobre. Začnem tak. Ja potom pritvrdím. O tom nepochybujem. Tak už keď si spomínal no? Superstar, tak tam som spieval takú pesničku, že... No. Opri sa o mňa, bude ti dobre, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách blato. Krásne. No ja keď som začínal, toto ešte nebolo táto pesnička teda. My sme hrali takéto, to určite poznáš. Poznám. Poznáš. Takéto, no, my sme napríklad. Ale my sme boli, bola taká roková, ako bola takáto, že ako je horký, že slíže, taká punková, roková, tak bola taká, že Jiří Šelinger sa to volalo. To vám niečo hovorí? Mladým nič. Ho, áno! A ten mal takú jednu pesničku, to sa mi strašne páčilo.
Áno. Prosím ťa, tak poďme taký, na čom sa všetci zhodneme, to je určite Beatles. No jasne. Navrhujem. Jasne. Ale ty tam nesie taký smutný, poď aj ty hrať, prosím ťa. Boyband urobíme nový, áno. Nový boyband. Ako sa budeme volať? Marcins. Marcins? Marcins. Marcinus. Toto je tvoj hudobný nástroj? No tak ja vieš, ho. Dosť malé ti to dali, počúvaj. Skromný. Rodičia ma odhlásili z rodičia, ale to mi zostalo, no. Tak čo to bude? Môžeme robiť vlastne iba nejaký rock'n'roll fajnový by to chcelo. Rock'n'roll? Oh yeah! Pozor, Martin zabudol použiť dohraj do piesne, áno. Ticho, prosím. Výborne, ďakujeme. Adam Ďurica.